10. Aj keď som moc slabý. Lebo ani ich nemám. Samo je tu Ernaldík. Cus. A pošleme na duo. Od nejakého dôvodu nejdu ani tria. Soa ani nehovorím, bo keby Soa, tak ja... Je taký Mr. Spajky. Tak som mŕtvý asi. Asi ja aj som mŕtvý. Ja som vajpepnutý tým, teraz som zabil, úplne som vykúktil tohto. Tak to sme rýchlo dali. Absolut Cinema for Team. A ideme ich naháňať. Idem pre boxík. Keď ťa chytím, tak ty dostaneš. Nie sú tu niekde v kríčku schovatý? Ja som už takým príbeh. A teraz iba z midu. Fantastical! Určite. Nebola to čo? El Primo ide po mne skočiť. Ty si mi vyžral kill, ty šmlat. A Larryho toho som zabil už. Ultinou. Ty si dal damage? Nedal som. Jak sme tam dali? Pozri na to, Holand. Kurňa, ten smrad je hnusný. Ja to som si čakal, že bude rýchla. Ja dám na ňu moju ulti. Na mňa potom. Ja idem pre nich. Ježiš, teda som asi... Asi bude ničom. No, ja idem pre Powerpoint. To je frikio. 2980. Absolut Cinema! Ja som ho one-hitnul. You know what time it is? Otvárať Hyperdrop idem. Čo ti padne? Hyper na Chestra. Let's go. Hyper na Chestra. Takého asi nemáš. A na Bula. Na čo mi to je? Nič.